Prajeme si krásny deň. Máme 28. augusta, najkrajší deň nášho života. Komu lepšie ako nášmu pánovi Dušanovi, že? Aha, kde je? Tu. Vidíte ho? Vyvalí sa. Celé noci je preč a celé dni chrápe tuto niekde na pohovke. Milí moji, dnes nám sľubujú veľmi teplý deň a chcela som vám ukázať. Pamätáte si, keď som zdieľala ten šáchor, jedli? Tak teraz vyzerá takto. Polievame ho každý deň, večer dostal dávku, pije veľa vody a som veľmi zvedavá na tie teda oriešky šáchorové, ktoré sľuboval Michaelis. A ešte mi napadlo, že s vami pozdieľam. Tuto nám vyrástla levandula, celkom slušná a každý večer si s nej robíme čaj a naozaj sa potom dobre spí. Len otrhnúť takúto chvojku levandule, zaliať horúcou vodou a výborne sa po nej spí. A tuto sa nám ešte nejakým spôsobom nasiala portulaka. Portulaka je skvelá zelenina, ktorá je burina a možno ju nájdete aj niekde medzi dlažobnými kockami. Má fantastickú chuť a je výborná do šalátov. Tak môžete vyskúšať, ak máte niekde k dispozícii. No a numerológia dnešného dňa 191. 28, ktorú sme dostali darom, to je desiatka, 2 plus 8, 10 a teda jednotka. Je to jednotková energia. Energia tvorenia, energia vízií, ale z 28 je to energia priateľstva. A kód dňa je 191. Deviatka, rozsvietenie vnútorného svetla, pustovnická energia, ale dnes ju môžeme uchopiť inak. Posilniť priateľstvo vo svojom bezprostrednom okolí a tým pádom posilniť energiu priateľstva v celom svete. Takže nakontaktuj sa na nejakých kamarátov, pozvi na kavičku, stretnite sa a tvorte aktívne priateľstvo. Nádherný deň, užívajme.